je posledným z legendárneho rodu bojovníkov. Nazývajú ho Kráľ Škorpión. A jediný, kto dokáže zachrániť ríšu, dokáže nájsť stratený trón a začne panovať ako kráľ sveta. Pred prastarým zlom. Zabite ho! Sledujte premiéru veľkolepého dobrodružného príbehu. Mohol si sa o to všetko deliť som! Kráľ Škorpión 4. V nedeľu o 20:15 na Dajto.